Aké aktivity sú vaše najobľúbenejšie v jesennom období? Myslím tým, či robíte na záhradke, alebo sa nejako špecificky pripravujete na zimu? Tak to ja mám doma veľmi komplikované. My mám ešte, babka je zaradená do poľnohospodárskych rolníkov a musím chodiť, chodíme siať kukuricu, žito, pšenicu, všetko, čo sa dá. Poorať, pohnojiť, také klasické už, také tie väčšie poľnohospodárske práce, ale keď si na to človek zvykne, tak ho to začne aj baviť. No a čo také najviac vás baví? Najviac? Zbierať balíky. To sedím v traktore a hodzím jednu rýchlosť a vozím sa 2,5 hodiny a všetko je v poriadku. Čiže toto je jedna taká obľúbená jesenná aktivita. A čo ešte? Nejaké uskladňovanie do nejakej tej zeleninky, do nejakých vried? No áno, poväčšinou zemiaky ľúbime s babkou vykopávať. A ešte, čo také, rajčinky sa trhajú od koreňov. Papriku zbierame. A tak všeobecne, cibula, cesnák. Všetko, čo sa dá, tak aby bolo na zimu. A mimo takýchto pracovných aktivít, nejaké také odpočinkové, relaxačné, čo by ste tam zaradili? Pracovné sú relaxačné. To väčšinou sedím vonku s rybármi. Chytáme ryby, čakáme, kým sa uzavrie sezóna. A dochytí najväčší kus, tak ten vyhral celú sezónu. Takže ryby a hryby. Chodíte aj na hryby? Na hryboch som bol, ale tento rok je to také slabšie, že už to není také, že už sú aj choré rybiky, že už väčšinou nenájdete zdravý, pekný hrybík, čo by sa dalo aj do polievky dať. Ale väčšinou sú červavé a suché a je to aj s tým počasím také ťažké, že nevie, kedy človek má ísť, kedy sú, kedy nejsú. A takto po škole, keď nie ste doma a nemáte tie pracovné povinnosti, tak čo robíte? Po škole? Ležím v posteli a čakám, čo bude na druhý deň. Aké jesenné aktivity máte takto pred zimou? Nejaká príprava alebo čomu sa venujete? No, tak príprava asi, že taká výmena šatníka, že na to teplejšie oblečenie už. A aktivity, nemám nejaké akože, že zvláštne aktivity. Možno to ísť na hríby, ale to len tak, že dvakrát za tú jeseň, ale inak žiadne také, že zaujímavé aktivity tam nebývajú. Ani ohrabovanie listia, ani takéto nič. Niečo nezaujímavé? Ležanie v posteli doma, lebo moc sa už nedá chodiť vonka, keďže sa ochladí a nemám moc z toho obdobie rád. Jediné, čo na tom vnímam tak pekne, že sfarbujú sa tie akože stromy, takže pekná príroda, ale vonka sa moc nedá chodiť. Väčšinou len také, že pár dní je takých pekných, že čo sa dá ísť vonka. A tu je umelecká škola, asi predpokladám, že chodíte na ňu. Nepovzbudzuje vás toto počasie, táto farebnosť trebárs k väčšiemu tvoreniu? Akože je to taká v podstate, že múza, alebo také, že niečo, že dalo by sa z toho niečo vykúzliť, ale keď niekedy není čas, keďže sa nám blíža maturity, tak teraz moc na také nemáme čas rozmýšľať, čiže asi skôr nie. Takže sa pripravujete asi vedomostne? No, snažím sa o to. Uvidím až na tých maturitách, či sa to podarilo, takže tak. Jesenné aktivity, príprava na zimu, ako to vnímate? No tak akože robíme nejakú ozdobu, alebo pečieme, alebo niečo takéto, ale konkrétne asi nič také, moc to nejako neriešime, tieto sviatky doma. A keby ste sa mali tak povedať, že sama za seba, že mimo rodiny už teda nie je teplo, nie sú také tie letné aktivity, nie je zase ešte ani zima, ani ten sneh, ako trávite ten svoj voľný čas, alebo ako sa nejak tak chystáte na tú zimu, na to chladnejšie obdobie ešte? Tak ja moc zimu nemám rada, ale tak trávim tak, že chodím večer sa poprechádzať, keď je tak sneh napadané a chodíme tak buďže na varené víno alebo niečo takéto, takže to je také pekné na tej zime. Čiže toto jesenné obdobie prečkávate, aby prišlo zase to zimu? Áno, asi tak. A nejaká vaša obľúbená jesenná aktivita? Rada vytváram tekvice, také tie strašidelné, takže to asi je jediné také, čo mám na tejto jeseni rada. A listy, keď padajú, také pekné to je. Ste sa zapojili do nejakej súťaže o tie vyrezávané tekvice, lebo zvyknú bývať takto po okolí? No asi nikdy nie. Iba doma si tak vyrezávame doma. Keby ste vedeli dopredu o také súťaži, zapojili by ste sa? Asi nie, ja radšej tak doma budem si vyrezávať po svojom. Že aby to nikto nevidel? Asi tak. No, tak vlastne my prežívame jeseň veľmi pekne, teda aspoň ja osobne, to mám veľmi rada, lebo máme vlastne podnik v Kremnici s otcinom, tak ja sa snažím nejako obmeniť tú letnú ponuku na tú jesennú.
snažím sa nejako aj našich zákazníkov obdarovať nejakou výzdobou, tým pádom vyrezávame tekvice alebo vyzdobujeme interiér našej prevádzky. Ale veľmi radi aj pečieme alebo chodívame na hríby, takže ja mám jeseň veľmi, veľmi rada. Aj treba zbierať? Máte nejakú záhradku, že by ste si uskladňovali niečo, alebo kupujete a uskladňujete? Záhradku nemáme, my sa tak celoročne pripravujeme na tú zimu, ale záhradku nemáme, takže neskladujeme nič. Čiže ani nekupujete zemiačiky napríklad, alebo cvíklu, cibulu? No tak priebežne, čo nájdeme v obchode, tak kúpime. Dobre, čo máte na jeseni najradšej? Ja mám asi rada také tie pochmurné večery, keď už o 4. je tak prítmie a už je tak chladnejšie a môžem si spraviť čajík a pozrieť si nejaký dobrý film. To mám veľmi rada. Ako sa pripravuješ na zimu, alebo ako prežívaš jeseň, aké robíš aktivitky, aby ste treba naplnili špajzu, alebo či máš niečo také špeciálne jesenné? Ani nie. Nie, nemám. Nemám niečo také špeciálne. Ani keď si bola trebárs malá, že vaši robili, že si mali, čo viem, zemiaky, ste odkladali jablčka? To áno, jasné, jablka, zemiaky, orechy, takže to áno, tamto, hej. Aj lúbkaš, či teraz ani nemáš čas? Teraz nemám veľmi čas. Máš na to niekoho? Mám na to niekoho, áno. A chodíte trebárs aj s detičkami, že zbierať jablčka, alebo ich učíš, že je nejaká oberačka, sú tie zvyky vlastne jesenné? Áno, u nás ich, teda v mojej, učím deti, že je Sviatok všetkých svätých a Pamiatka zosnulých. Ako Halloween neuznávam, popravde. Nemám rada to, takže že sa to tak moc až presadzuje tu, takže tekvicu vyrezávame, to áno, keď to patrí asi do toho halloweenského, neviem, ale to hej. To robili aj starí Slovania, oni si vlastne z toho vyrábali svietniky, no. A ste boli na súťaži o vyrezávanej tekvice? Boli sme pozrieť, ale nesúťažili sme. Ešte ani raz? Nie. Ja k budúci rok možno sa nachystáte? No, s tým by chcel, ale nemali sme ani tekvicu vôbec, aj keď som chcela ísť do tak neboli také veľké, že by sme vyrezali. Alebo som to možno neviem, ako... Na budúce sa nachystáte? Tak, určite. Aké aktivity robíte na jeseň? Pripravuješ sa nejako na zimu? Treba zberom úrody a tak ďalej? No tak keďže nesadím v záhradke, tak úroda nie je, takže to nie, ale viac menej len o čo sa týka záhrady. Nejaké úpravy, ostrihanie kvietkov, konárikov. A vaši sa... Uskladnenie kvetov, ktoré vlastne neprezimujú vonku. A chodíš pomáhať treba so synovi, lebo on asi pestuje? Nie, nechodím, on si to robí všetko sám. A plánuješ v budúcnosti treba zasadiť, pestovať a potom zbierať úrodu? No to určite áno, len je to ešte v dobe realizácie. Takže možno, že na budúci rok. Už sa ťa budem pýtať, tak už mi povieš, že si odložila zemiaky, cibulu. Áno, presne tak. Takže možno, že budúci rok, keď mi dáš tieto otázky, tak